dnešného videa. Dneska to bude život youtubera prípravy na video. Ja vám budem dávať také ukážky. Najprv vám poviem, čo je to zač a potom vám poviem ukážku. Môžeme začať. Ako prvé, čo neznášam, je keď sa pripravujem na video a neviem nič nájsť. Takže pozrite sa na ukážku. Kde sú tie sviečky? Ďalšie, čo neznášam, keď sa musím pripravovať na video a nič sa mi nedarí. Takže pozrite sa na ukážku. Dobre. Tak, kde mám druhú podložku? Tak. A tak. No, konečne. Ďalšie, čo ja nemám rada, keď si neviem vybrať, čo mám si obliecť na video. Nič. Ani nič. Vôbec nič neviem, čo si mám vybrať na video. Takže pozrite sa na video ukázku. Čo si mám teda zobrať? Mám si mám na video. Po mojej sestre. Ušlo. Ušlo. A to by išlo. Hm.
To by išlo. Ale to už som mala včera. Nenávidím, keď sa mi nechce natáčať video a kúkam na nejaké video youtubera. Tak, pustíme sa do videokázky. A to je posledné, keby niekoho to... A ospravedlňujem sa, že to je strašne krátke, ale... Nemám viacej času a idem ku babke. Takže čau. Prepáčte, ale táto videokázka sa mi pokazila. Tak dúfam, že sa mi video páčilo a strašne sa prepáčim. A ďalšie video teda bude moje fotky s mojou sestrou. Takže dúfam, že sa mi video páčilo. A keď áno, tak dajte like. Ak chcete ma veľmi podporiť, dajte odber. Čauko!